S príchodom slnečných dní trávime čoraz viac času von a preto je dobré prispieť k skrášleniu nášho prostredia. Upratovania sa zúčastnili prevažne študenti z internátu Jedlíkova 9, ktorí sa týmto spôsobom rozhodli priložiť ruku k dielu. Tak ako každý rok, tak aj tento rok si študentská rada Jedlíkova 9 pripravila pre študentov jarné upratovanie. Cieľom tejto akcie je skrášliť prostredie internátu. Zatiaľ sa nám zúčastnilo nejakých 40 študentov. Očakávame však vyššiu účasť. Pre všetkých zúčastnených je nachystané občerstvenie, pivko, klobasa alebo kofola. A takisto je pre každého zúčastneného pripravená tombola. Pravde, akože prišiel som tu, lebo nám prišla predvolánka, ale ako keď sme prišli tu na, začalo to celkom fajn, lebo muzika bola dobrá, že sme nevedeli, že to až taká akcia bude. A celkom sa tešíme na to, že to tu bude krajšie. Prišiel som tu proste zveľadiť naše okolie, pretože je to strašne, tu je, čo vidíme, ten bordel. Študenti tu narobili strašne neporiadok a ja som študent, tak chcem tu žiť v takom poriadku. Z jarného upratovania Ivana Kočanová, študentská televízia.